Proč pak jste se rozhodli? Divadelná hra Perfect Days má aj svoju českú filmovú podobu. Postarala sa o ňu režisérka Alice Nellis. A chci? Čau. Já bych to dala asi takhle. Hlavnou hrdinkou príbehu je 44-ročná Erika, úspešná kaderníčka, ktorá si slušné peniaze na živobytie zarobila s menárňou. Z kačičiek skrátka tvorí krásne labute a že to vynáša, potvrdzuje aj jej luxusný bytík, v ktorom si užíva samotu. Nie, že by chcela, ale ako si sa minuli normálni muži vhodní budúci otcovia. Bývalý manžel má novú známosť, ostatní drobní záujemcovia nestoja za to a o nové nie je ani veľmi záujem. Akurát na dieťa je najvyšší čas a pretože roky pribúdajú, voľba budúceho otca padne na homosexuálneho najlepšieho kamaráta. Standard na minimum. Řekne si, že sex bez lásky je taky sex. A nakonec ani na ten nedojde. Musíš sa trochu rozveseliť, sakra. Dej však postúpi a na scéne sa objaví barman, sexuálne nabitý dvaciatnik, čo je vlastne pri dvaciatnikoch samozrejmosť, ktorý si s Erikou začne, čo by bolo priateľné, ak by nebol synom jej najlepšej kamarátky. A kvalitná, jemne vtipná zápletka je na svete. Prídu však aj občas silno zábavné pasáže, ktoré ťažia zo sexuálnych starostí zrelej štyriciatničky, z čistej trápnosti, ktorá sa občas vyskytne v každom mileneckom vzťahu a tiež z drobných škandálov a prekvapivých zvratov s jemnou dávkou melanchólie. Kolie. Ako dopadnú Perfect Days, sa dá dozvedieť v kine. Komédia Alice Nellis a kameramana Mateja Cibulky trvá 90 minút. Ak to zhrnieme, Ivana Chýlková má na konte ďalší film rozširujúci rady jej fanúšikov. Na Ivanu sa vyberú dámy, na jej mladého milenca Vojtu Kotka, zase slečny. Príjemnú zábavu. Ja myslím, Arnošte, že vás všachovém kroužku kolegové ani nepoznají, co? Musím říct, pani Eriko, že vy ste hotový Kasparov s těma tuškama. To byl šachmat ve třetím tahu. Děkuji.